to Grandpa a ideme si vyskúšať, či vyhrajem. Tak ideme na to. Áno, dobre, budem ticho. Musíme byť potišele, lebo ona nechce, aby sme jej utekli. Počkajte, videla som tam niečo. Počkaj, keby pás na myši alebo na nás, keby sme utekli. Oh no, ja som zase spadla. Fuj, to sú rozbité sušienky jej otrávené. Také jej, čo tam dáva jej elixíry. Vidíte to so mnou? Niečo také. Dobre, tak už ideme, aby nás nechytila. Tak, toto preskočíme. Tak. Takto. Pustíme to tu. O, docela rýchle sa to objavilo. Nečakala som to asi. Ale dobre. OK, ide nám to zatiaľ dobre. Ale že vraj tam majú byť na konci tak trošku ťažšie veci. O, už tu je to tá bába. No, musíme jej utiec. Tak. Jupi. Áno, vyhrajeme to. Nemôžeme asi. Nie, nemôžeme. Nemáme už Robuxy. Počkajte. Tak. No tak ideme na to. Tu musíme ísť na ten rebrík. O, tak toto som nečakala. OK, ide nám to zatiaľ. Nečakala som, že nám to pôjde až tak. Ježiš, že by ma to netrafilo. Inak bude problém. Skoro ma to trafilo. OMG. Počkajte. Otvoríme ďalšie dvere. Dobre. To možno bude ťažšie. Nie všetky. Ale zatiaľ nám to ide dobre, kamo. Skoro som spadla. Oh no, spadla som. Au. OMG! To je ťažké. No vidíte. Sajede. OK, zase. OK, už som to nejak zvládla. Oh no. Dobre, aj toto musíme znať. OK. Už nám to začína ísť. OK. Oh no. Tak dobre, musíme trošku počkať, lebo tie guly tam idú. Oh no, už ďalšia je. OK. Už chápem, mám sa schovať do tých modných. OK, tam, že vraj tam má byť ten posledný, ktorý má byť rovno dobrý. OK. Prosím, OK. No! Akože dobre, nejde mi to až tak, ale musíme to zvládnuť nejak. Chcem tú hru nejak dohrať. Ako aby som bola asi na konci. OK, tu zavodíme s babkou. OK, neviem, či ona vyhraje. Musíme ísť najrýchlejšie, ak sa len dá. Oh no, tá babka. Musíme trošku pridať. Oh no, ja som spadla. Ty bola, to nejde. S tou babou. OK, zase. Musíme nejak...
Ježiš, tá baba. Musíme ju predbehnúť. Oh no. Ja chcem tú hru dohrať. Tak ja končím. Ja už nemôžem. Ale asi dohrajem. Poď. Ty vole, tá baba. Musíme vyhrať aspoň toto kolo. Oh no, tak ja už končím.